Milé dámy, Time Cinema má pre vás lahôdku, divokú dámsku jazdu v podobe vystúpenia The Gentlemen Slovakia. Ich vystúpenie vás rozpáli 27. septembra. Sa začne o 18. hodine a samotná show The Gentlemen Slovakia začína o 19. hodine. Srdečne vás všetkých pozývame. Predpredaj vstupeniek nájdete na stránke www.timescinema.sk a v pokladni kina Time Cinema.